Máme sviatočné predpoludnie, sme tu v parku. Máte prvé kolečko v kašteli alebo v parku za sebou. Ostatní už utekajú smerom na Čepeň. Ako vznikla táto akcia a koľko ľudí sa tu zišlo? Tak spolu tuto s kamarátom Peťom začali behávať prednedávnom a pri poslednom našom behu spomenul, že by sme si mohli aj na Vianoce nejaký takýto beh dať a slovo dalo slovo. Peťo povedal, že s niečím by sme to mohli spojiť, s nejakou benefičnou akciou a toto z toho vzniklo. Som rád, že prišlo kopec ľudí a myslím si, že by sa to mohlo stať tradíciou do budúcna. A chcel by som Peťovi poďakovať samozrejme za túto myšlienku. No, ide tu naozaj o ten nápad, že to nie je len taký teda ten obyčajný beh. Čo ťa to napadlo? No, v podstate ako vzniklo to len tak, bežali sme popri sebe, hovorím si, prečo len behať, skúsi to spojiť aj s niečím iným trošku. No a viac menej nadviazať na nejaké vianočné sviatky, alebo čo, možno to znie ako klišé, neviem. 24. to je len taký náhodný termín, kedy v podstate som povedal Lacovi, čo robíš 24. nudíš sa. Poď si zabehať, donesieme nejakú deku kabát a možno, že z toho vznikne niečo iné. A nemusí to byť len pre ľudí bez domova, môže to byť aj pre, na budúce možno niekoho osloví beh pre dôchodcov, alebo beh pre deti z domova a tak ďalej. Takže ja sa tomu nebránim a budem bežať za každú dobrú vec. Výborné, chlapci, tak nech sa darí a príjemné sviatky bohatého Ježiška. Díky podobne všetkým ľuďom, ktorí zmyšľali podobne ako vy. Majte sa, pekné sviatky. Majte sa, čau.